Hviezdička Porsche 911 Carrera, ikona športových aut. Hviezdička Porsche 911 Carrera je jedným z najznámejších a najuznávanejších športových aut na svete. S viac ako 50-ročnou históriou sa táto legenda stala synonymom pre výkon, štýl a luxus. Hviezdička História a vývoj. Hviezdička Porsche 911 Carrera bola prvýkrát predstavená v roku 1963 na frankfurtskom autosalóne. Odvtedy prešla mnohými zmenami a vylepšeniami, ale jej základný koncept zostal rovnaký: výkonný zadný motor, športové podvozok a elegantný dizajn. Hviezdička Technické parametre. Hviezdička Motor 6-valcový boxer 3,0 liter alebo 3,8 liter, výkon 370-640 koní. Maximálna rýchlosť 293-330 km/h, zrýchlenie 0-100 km/h, 3-4-4, 2. Hviezdička Dizajn a interiér. Hviezdička Porsche 911 Carrera je známa svojím elegantným a športovým dizajnom. Interiér je vybavený luxusnými materiálmi a najnovejšími technológiami, vrátane veľkého dotykového displeja a pokročilého navigačného systému. Hviezdička Záver. Hviezdička Porsche 911 Carrera je skutočnou ikonou športových aut, ktorá sa stala legendou už počas svojej viac ako 50-ročnej histórie. S jej výkonom, štýlom a luxusom je to auto, ktoré si každý chce vyskúšať.